Čo je? Drž mu ruky. Chyťte mu ruky ešte, ľudia. Na hlavu troška. To je ono. Nika, ideš. To je popol. Už rezignoval. Pane inštruktore. Tak toto som ešte nevidela, pak. Ježiš. No, a teraz musíš pekne poďakovať. Ďakujem veľmi pekne. No. Aby som ťa podal. Ty si krásny. Tak naraz nehodia odbýva.